Vítaj v mabáku. Existujú dve celé čísla c, pre ktoré výraz x plus c v zátvorke krát x plus 2 v zátvorke plus 4 s neznámou x môžeme po úprave doplniť do štvorca. Nájdete väčšie z čísel c. Pre lepšiu predstavu je dobré urobiť si súradnicovú sústavu, v ktorej nakreslíme parabolické krivky, pretože daný výraz je kvadratickým výrazom. Hľadanie celých čísel c Znamená, že hľadáme jeden z možných koreňov nejakej konkrétnej paraboly. Čo znamená doplnenie do štvorca? Doplnenie do štvorca znamená, že hľadáme súradnice vrcholu paraboly. Aby sme mohli kvadratický výraz doplniť do štvorca, musíme z neho urobiť kvadratickú rovnicu, inak povedané porovnať celý výraz s nulou. Po roznásobení dostaneme výraz, kde máme. Kvadratický člen x na druhú, lineárny člen x a absolútny člen 2c plus 4. Toto využijeme pri riešení. Doplnenie do štvorca znamená, že takýto kvadratický výraz, respektíve kvadratickú rovnicu, nakreslíme ako plochy nejakých obložníkov alebo štvorcov. V tomto prípade jeden z obložníkov, respektíve je to štvorec, je x na druhú, pretože má strany x a x. Ďalšie dva obložníky sú 2c lomeno 2x. Oni sú priložené z dvoch strán pôvodného štvorca x na druhu. A potom tu máme absolútny člen, čo je obložník s rozmermi 2 krát a druhá strana c plus 2. O metóde doplnenia na štvorca vizuálnym spôsobom hovorím v inom videu. Dávam sem link, takže ak chceš, pozri si to, aby si to lepšie chápal. Aby bolo doplnenie do štvorca kompletné, musíme pridať do kompletného vizuálneho štvorca, ktorý máme nakreslený, menší štvorček, ktorý tam chýba. On má obsah 2 plus C lomeno 2 krát 2 plus C lomeno 2, pretože tie strany súvisia s pôvodnými obložníkmi z predchádzajúceho tvaru. Avšak, aby mala rovnica zmysel, tak tento pridaný štvorček zároveň musíme odobrať. Jeden je so znamienkom plus, druhý je so znamienkom mínus. Dokopy dávajú nulu, ale zároveň obsah každého z nich je 2 plus C lomeno 2 a to celé na druhu. Keď si tento vizuál zapíšeme matematicky, získame výraz kvadratickej rovnice v tzv. vrcholovom tvare. Výraz, ktorý je pripočítaný k x -ku v zátvorke, ktorá je na druhu, je x súradnica vrchola, ale s opačným znamienkom. A výraz, ktorý je za tou zátvorkou a úplne že celý, tak je y súradnica vrchola. Aby celý tento výraz dával zmysel, vrchol musí ležať na x osi, to znamená, y súradnica musí byť rovná 0. Inak povedané, celý ten výraz bez prítomnosti x musí byť rovný 0. A keďže tam máme len neznámu c, tak po jej vyjadrení získame hodnotu c pre celý tento výraz. Po niekoľkých ekvivalentných úpravách, ako je prenásobenie minus jednotkou, následne prenásobenie štvorkou, a potom sčítanie rovnakých hodnôt s rovnakým základom získavame kvadratickú rovnicu c na druhu minus 4c minus 12 rovná sa 0. Výraz na ľavej strane z tejto rovnice porovnáme s výrazom, ktorý je v koreňovom tvare kvadratickej rovnice alebo kvadratického výrazu c minus r v zátvorke krát c minus s v zátvorke. Po roznásobení získame tvar kvadratického výrazu na ľavej aj pravej strane, ktorý je veľmi podobný. Porovnáme hodnoty jednotlivých členov kvadratických výrazov na ľavej aj pravej strane. Pri C na druhu nie je žiadny, tam je jednotka, ale pri C je minus štvorka na ľavej a minus R plus S na pravej. Dáme ich do rovnosti. Pri absolútnom člene je to minus 12 a R S, tie tiež dáme do rovnosti. Medzi koreňmi R a S sa nachádza ich priemer, čo je inak povedané polovica z výrazu R plus S, čo je 2. Tento priemer využijeme neskôr o riešení kvadratickej rovnice týmto spôsobom, takzvaným kompostovaním, hovorím v inom videu, takže pokojne si to pozri, aby si to pochopil lepšie. Tým pádom korene R a S môžeme vyjadriť pomocou priemernej hodnoty, od ktorej odčítame rovnakú veľkosť vzdialenosti Z. Od priemeru pre R -ko odčítame Z -ko doľava, čiže tam bude minusko a k priemeru pripočítame túto istú hodnotu Z, aby sme získali koreň S. Spojením rovnosti minus 12 rovná sa r krát s a týchto koreňových rovnic pomocou priemeru a hodnoty z získame jednoduchý výraz, kde využijeme známe algebraické úpravy na to, aby sme zistili, že z rovná sa plus alebo minus 4. A to následne dosadíme do rovnic koreňov. Po dosadení získame hodnotu koreňa r minus 2 a hodnotu koreňa s plus 6. Je dôležité si uvedomiť, že vypočtené korene sú koreňom kvadratickej rovnice, ktorú sme získali po úpravách y súradnice vrcholového tvaru pôvodnej paraboly zo zadania. A tým pádom môžeme odpovedať na testovú otázku nájdete väčšie z čísel C a to je 6. Ak sa ti video páčilo, daj mu like, pomôž mabáku Rás tým, že mu dáš odber a pošli toto video kamarátom a kamoškám, ak vieš, že im môže pomôcť. Čau.